Yeah. Blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like E. High feet on one, off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange, high C. Back with me and Marty. Takže čaute ľudia, tu je Hacker a ja vás vítam pri ďalšom videu zo hry Training Sim. Dneska, jak ste si mohli všimnúť, tak v pravo hore máme 181 tisíc coinov. To znamená, že si môžeme kúpiť Škodu. Presne neviem, ako sa volá, ale to mi teraz vôbec nevadí. A ináč sme tu s jedným takýmto typom, ktorý sa tu za mnou akože joinul, ale môžeme tu byť sami, takže ideme si to kúpiť, a to neviem, fakt držiavať train shop. A aby som vám povedal, čo si plánujem kúpiť, tak teraz to bude tá Škoda, potom Vectron a potom asi ten City Elephant. Ale ináč ďakujem vám za 100 odoberateľov, ale to ešte tuto nebudeme rozoberať. To na budúcom videu bude špeciál a uvidíte to, splním jednému fanúšikovi možno prianie. Takže jo, chcel som to ísť akože kúpiť, takže túto. A túto ten slovenský, môžeme si ho takto ukázať, je to tento, čo som nikdy nevidel v realite a asi ho ani moc používať nebudem. Asi možno tento môžem používať, alebo tento a proste tak no. Alebo možno, neviem, tento. Alebo fakt, ja neviem. A pridali tu nové vlaky, ako napríklad tento. Mala by to byť Hydra. Je to v takomto nátere. A ešte tu, tuším, pridali tento. No ale my si teda ideme kúpiť túto. Takže ideme to spraviť. Škoda 380/381. Porsche. Tak a máme to. Že sa to hneď načíta takto. OK, tak to je teda niečo, to ide 160 a tieto vagóny neviem koľko môžu ísť, zatiaľ sa mi to tu načítala, takže to tam je takto drive, passenger train, tak zatiaľ si môžeme kľudne vybrať túto road, ECčko a pôjdeme zo Skrochovic, áno, do Skalkovic, tak a zatiaľ teda by som mohol... No, ako to vyzerá? No tak zatiaľ sa pozrieme teda, koľko tieto vagóny môžu ísť. Takže to sú aké, sakra? Jo, to sú tieto. A môže 160, no tak to mi vychádza zrovna. No a čo toto, načíta sa to? OK, už sa mi to teda načítalo. Vyzerá to nejak takto a neviem, či toto zrovna budem používať. Dáme si change livery a nič sa to nemenilo, ešte raz. OK, toto vyzerá o niečo lepšie, ale stále nič. Toto... niečo mi tam chýba. Niečo mi tam proste chýba. Oh, čo toto je? No, toto asi tiež nie. A tu už sme asi od začiatku. Ne, nejsme. Toto je ten slovenský. Ten si tiež môžeme vyskúšať, ale tak dneska si vyskúšame český. Tak tento mi docela sedí. Ukážte mi, aké tu ešte sú. No, tak tento neviem. To je ten nemecký. A to je všetko. OK, tak ja si teda asi dám. Ježišmarja, ja som to prešiel. Ja si teda dám asi tento. A vagóny si dám do... Aké tu sú nátere? Je tu slovenský, tento český, potom nejaký takýto, taký a taký. OK, takže tento nemôžem. No teda, že nemôžem, nechcem, pretože budeme používať teraz aj česky. Potom tento, OK, tomuto sa skôr zmení strecha, ten ne. Tento je úplne podobný. Jo, a tento, a tieto nie. A toto čo sa mu to zmení? Jo, aha, sedačky, no tak to mi je totálne jedno, ale tak, keď toto takto vyzerá. Ja sa vám ozvem, keď to bude mať všetko hotové. OK, mal by som to mať všetko hotové, áno. Je to tak, dobre, tak ja ťa môžeme dať drive. Kolaj číslo 5 a ukážte mi, ako táto mašina vyzerá. Ak toto teda vyzerá, OK, tyjo, to je krása. OK, vyzerá to dosť dobre, ale akurát no tak tie vagóny sme trošku nevychytali. Ideme dovnútra, ukáž mi to, to je, OK. Týmto sa teda asi otvoria práve dvere. No možno ani nie. A tak počkaj, otvorili sa ľavé?
To by sa mali... No to otvorili ľavé. No tak to je fakt super, ale ja chcem otvoriť pravé. Takže otvoríme ľavé. A otvoríme pravé. Tak, výborné. Sadneme. A ideme pantograf. Ukážem ti to. Tak. Dobre. A kde sa tuto zapínajú svetla? Takže je to... Grabbing, hit a hľadať. A tuto ja som to uvažil, right. OK, takže kabinové zapneme, toto sú normálne, takže tie si zapneme tiež, veď teraz som vypala, takto ich mám zapať, to sú tieto a potom tu sú high a to by mali byť tieto, takže to zapneme, OK, zatiaľ sa nám načítali pasažery, tak môžeme toto zavrieť. No a chcem si vychutnať ten zvuk, takže počúvajme. Dobre, tak ideme na to. OK, je to strašne dobré, ale... Ale bohužiaľ nemôžeme ísť 160, pretože tu je 140. Ale tak aspoň takto môžeme ísť na chvíľku, ale tu už takto zabrzdíme. No a ako je to dosť dobrý vlak. 160. Kúpili sme si ho. A tu zase teda bude... Som zvyknutý na Pershing a teraz to bude... Táto Škoda? Lebo jak sa volá proste normálne? Toto není škoda, jak sa volá? Niečo mi hovorí, že to je zátopek. Alebo zátopka, alebo neviem. Niečo tak. Emil Zátopek? Lebo neviem, nejak tak, niečo mi tak to hovorí. Takže, no tak zrovna som dobrý nátier na to nevybral, ale tak... Ale tak akože dá sa. Ale dneska si tu 160 bohužiaľ dáme, pretože tá 160 je, myslím si, že niekde, že tuto, v tomto akurát a tam, kde my akurát nejdeme. No ale tešte sa na ten špeciál za tých 100 odberateľov, pretože pre vás to bude zábava na mňa pozerať, ale pre mňa to bude docela utrpenie, pretože vážne... Vážne to proste bude hrozné. Ale poteším jedného fanúšika, ale nebudem to teraz hovoriť vážne, pretože ešte nechcem vám nič prezradiť, prezradím vám to až potom, ale proste tak, no. Ďalší vlak, ktorý si kúpim, tak bude Vectron, potom to bude ten City Elephant, a potom asi budem šetriť už na Pendolina, alebo neviem, keby náhodou vyšli nejaké nové vlaky, neviem, ale tak, OK. Zistil som tu nový fígl, jak to povedať proste. Vždycky, keď pôjdete takto na kolaje proste, tak vyberte si vždycky, ja vám toto takto ukážem, že proste nemusíte ísť zbytočne 40. To ja si takto napríklad zoberiem 4 a nemám tu teraz toto. A to je práve, že preto vždycky chodte na pravú kolaj. To znamená, že v Skrochovicách ve Slezsku, keď sa spavnujete, chodte na 5, tam je to najlepšie. Keď idete, ako normálne, tak chodte na 4, myslím. Áno. V Hlubove je 4, pretože nepôjdete 40. V Skalkovicách je o 1 kolaj viacej, teda tam chodte na 5 a v Rosicách na 4. A proste nemali by ste ísť vôbec 40. Teda 40. Áno, 40 by ste nemali ísť vôbec. Takže, tak. No, ja som strašne rád, že som si kúpil túto Škodu, pretože je to ako je to najrychlejší akoby vlak.
Sice je pendolino najrychlejšie, pretože tam má nejakých 200, neviem čo, ale nemôže ísť toľko. Je tu maximum proste 160, takže môže ísť. No a toto jakoby patrí medzi tie najrychlejšie, ale je to, aby som povedala, taký tretí najrychlejší. Druhý je vektor a prvý je ten pendolino teda. No, tak a my už teda ideme do Hlubova. No a keby ste chceli viacej videí, tak mi rozhodne napíšte do komentárov. A ja kľudne by som natočil. Mne je to jedno. Kľudne by som vážne natočil. Ale nie nejakú zase takú hru. Aj keď, no. Napíšte proste nejakú hru a ja to musím zahrať. Uvidíme, aké to bude. No a prvé brzy s touto lokomotívou je aké? Nič nepočujem. Ó, to je príjemné. Počkaj. To je príjemné. Ja neviem, či to počujete, ale asi nie. Ale ja vám to tam keď tak... Ja vám to tam dám hlasnejšie. No tak to zabrzdenie to úplne... To je úplne také, že nič. A ja sa vám teda ozvem, keď sa mi pasažieri naložia alebo vystúpia. Ne, naložia. A môže aj vystúpiť, to je jedno. OK, pasažieri sú teda naložení. Môžeme zavrieť pravé dvere. Zatiaľ si môžeme dať dispatch. Tak, zatvorte sa a my ideme 60. Sa ďalšie rozitie. Nikde počujem. Jo, jasný. OK. Ďakujem, no tak je to... Je to docela dobré, ale ja neviem, ja fakt neviem proste, čo mám k tomu povedať. Ale jednoducho to, že tuto proste musím fakt Čechom pogratulovať, že proste ešte si spravili lepšieho zátopkára, neviem, čo to volá, lebo proste on tu je fakt aj slovenský, videli ste ho, ale proste ja som ho v realite nikdy nevidel. Ja som nikdy nevedel, že existuje napríklad Brailovec. Ten viem, že existuje v slovenskom nádere, ale ten tu není proste v tejto hre. Ale táto škoda tu je. Ja som vážne v realite nevidel. On snad neexistuje vážne. Proste tuto budem vážne používať českého a neviem akého. Asi ten, čo sa ladí k vagónu. Neviem, ale tak čaká nás teraz Skalkovice. A tu si môžeme vyhľadať 140. Za chvíľku a je to fakt výhoda, že som to iba s jedným, pretože proste nemusíš bytočne mať červené semafóry. Takže 140 pôjdeme za chvíľku, tu môžeme poradiť pravičky a môjme 140, dáme si takto plné, tak 131, ešte, dobre, a ešte skúsime, podarí. Podarí, ale teraz to bude, musíme s týmto zvukom, takže dáme teraz napríklad takto, tak, a môžeme sa ísť pozrieť, ako to vyzerá zvonku, to vypome na to. Oj, no tak nám nepodarilo, ale ideme na to. No tak super mašinu som nevidel, ale OK, v pohode. Teleport, a to teda som si nezavrel, to by som nezavrieť. A v Skalkovicách budeme o... To sa počíta ako v Skalkovice, tuším, že? OK, tak v Skalkovicách budeme za 800 metrov. To prejde ako voda, alebo jak sa to hovorí. OK, takže už tu máme brzdu, môžeme dať už plné. A dokud mi to zabrzím, ale tak to by som mal. Už tu vidíme túto stenu, to už tu budú Skalkovice. A teraz si teda vybereme 5-ku. Pretože tu existuje aj kolaj 0, ale to ja nemôžem použiť, to nemôžeme použiť iba, no tak nebudem vám tak nič dohovoriť, pretože ja vám líknem ten speciál za to si to odoberateľ, ja vám to líknem. Takže 5-ka, vidíte, 60-kou tam dojdeme proste, no a to by bolo teda všetko pre toto video. Takže zase nedávajte like, odber. A všetko, ja neviem, čo vám povedať, pretože ja som na všetko už povedal. Ale ešte vlastne, ešte hukačky, počkaj, vyhýkajú, ukáve.
ako to je také? Keď ja to chcel? Ty vole, čo to je? Tak to je, ne? Co to je? To úplne proste, to úplne, ja neviem. Ja neviem, mne došli úplne slova, proste. To je jedno, už budeme v Kalkovicách, takže ľudia môžeme už dojsť na kolaj číslo 5. No a ďalšie video bude teda špeciál za 100 odberateľov. Takže už zastavujeme, už to bude teda konec. Dáme plnú brzdu. Zastavujeme. Ježiš, ja to vždycky kliknem mimo. Tak. A stojíme, takže otvoríme práve dvere. Toto všetko zhasneme. Tak, pán to gra vole. A ideme sa pozrieť von. Týmito dvermi asi nie. Oni som nastúpil, takže takto. A ideme týmito dvermi. Oj, za Google. Už sa tu nedá stať. To je jedno snad. Tu sa dá, ani tu sa nedá. Nejaké bugnuté. Môžem prechádzať. Ale takto to teda nejak vyzerá. Je to červené? Tu budú niekde tie mod light? Ne, to je jedno. OK, takže sme to dojeli úspešne. 15 minút. Som profesionál. A OK, back to menu. A to by bolo teda všetko pre toto video. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber a tešte sa na špeciál za 100 odberateľov. A posledná nápoveda na to video je, že to video bude mať minimálne 1 hodinu. Takže s vami sa lúči Hacker a vidíme sa pri špeciále za 100 odberateľov. Ja nechcem. To je čaute.